Dobrý deň, ja vás vítam na tomto webinári, ktorý je venovaný uhlíkovej stope čistenia odpadových vôd. Moje meno je Michala Majčinová a pracujem ako technológ výskumu a vývoja spoločnosti Asiotech. Keď sa povie uhlíková stopa, čo vám napadne ako prvé? Uholná elektráreň, ropná rafinéria? Málo kto si však asi predstaví čistiareň odpadových vôd. Čistiareň predsa už zo svojej podstaty prispieva k vyššej kvalite životného prostredia tým, že odstraňuje z vody polutanty, ktoré by v opačnom prípade kontaminovali naše vodné toky. To je síce pravda, ale to ešte neznamená, že toto čistenie prebieha naozaj environmentálne priateľným spôsobom. Najnovšie štúdie nám naznačujú, že čistenie odpadových vôd prispieva približne 1,3% k celosvetovým emisiám skleníkových plynov. Zdá sa vám to ako zanedbateľné percento? Podobný, možno len o pár desatín percenta vyšší príspevok na letecká alebo námorná doprava. Predpokladá sa, že množstvo emisí z čistenia odpadových vôd do budúcna ešte porastie, čo ide tak trochu proti cieľom Európskej únie dosiahnuť do roku 2050 uhlíkovú neutralitu. Aby sme dokázali tento negatívny trend zvrátiť, najskôr musíme poznať, aké konkrétne emisie sú spojené s procesom čistenia. Emisie z čistenia odpadových vôd môžeme vo všeobecnosti rozdeliť na priame a nepriame emisie. Priame emisie, ako aj samotný názov napovedá, vznikajú priamo na čistiarni pri procesoch čistenia odpadovej vody a spracovania kavu. Konkrétne ide predovšetkým o emisie metánu a oxidu dusného. Na čistiarni samozrejme vznikajú aj emisie oxidu uhličitého, tie sa však spravidla neuvažujú, pretože sú považované za uhlíkovo neutrálne kvôli ich primárne biogénnemu pôvodu. To znamená, že sú produkované biodegradáciou organického znečistenia, ktoré je prítomné v odpadovej vode. Týmto spôsobom sa však zanedbáva podiel fosílneho uhlíka, ktorého zdrojom sú v odpadových vodách napríklad liečivá a produkty osobnej hygieny, ale aj taký externý substrát pre denitrifikáciu. Podľa protokolu o skleníkových plynoch, čo je taký zlatý štandard pre meranie a porovnávanie emisí z rôznych oblastí, spadajú priame emisie do oblasti 1, v angličtine scope 1. Scope 2 a scope 3 následne zahŕňajú všetky nepriame emisie oxidu uhličitého. Konkrétne scope 2 sa zameriava na tie emisie, ktoré súvisia s výrobou elektrickej a tepelnej energie, ktorá sa vlastne využíva na chod čistiarne. Ďalšie nepriame emisie, ktoré sú spojené napríklad s výrobou chemikálií, dopravou či konečným spracovaním kalov a iných odpadov mimo čistiareň, radíme do scope 3. Vzhľadom na komplexnosť a zložitosť scope 3 sa v rámci tohto webinára budeme venovať len prvým dvom oblastiam. Tak, viaceré štúdie nám naznačujú, že najväčší príspevok uhlíkovej stope čistiarne majú práve priame emisie metánu a oxidu dusného. Súvisí to najmä s ich potenciálom globálneho oteplovania, ktorý je v porovnaní s oxidom uhličitým mnohonásobne vyšší. Potenciál globálneho oteplovania nám hovorí o tom, aký vplyv má konkrétny plyn na oteplovanie atmosféry v určitom časovom horizonte v porovnaní s referenčným plynom, čiže oxidom uhličitým. V prípade metánu tak hovoríme o 27 až 30 násobku potenciálu oxidu uhličitého v závislosti na tom, či ide o metán fosílneho alebo nefosílneho pôvodu. No a v prípade oxidu dusného je to dokonca 273 násobok v horizonte 100 rokov. Tak, teraz sa poďme pozrieť, kde presne emisie týchto plynov na čistiarni vznikajú. Začíname oxidom dusným. Takým pomyselným hotspotom emisí oxidu dusného je proces biologického odstraňovania dusíka, nitrifikácia a denitrifikácia. Len pre zaujímavosť sú známe konkrétne tri biologické dráhy jeho vzniku, a to oxidácia hydroxylamínov, denitrifikácia pomocou amoniak oxidujúcich organizmov a heterotrofná denitrifikácia, pričom najväčší príspevok majú práve prvé dva mechanizmy, keďže môžu prebiehať simultáne. Emisie oxidu dusného
môžu v menšom množstve ďalej vznikať aj v dosadzovacej nádrži v prípade spontánnej dentrifikácie. No a taktiež sú spájané aj s vypúšťaním vyčistenia odpadovej vody, keďže v dôsledku dostatkovej koncentrácie dusíka môže dochádzať k nitrifikácii a dentrifikácii aj vo vodných recipientoch. Faktorov, ktoré vplývajú na vznik emisí oxidu dusného, je hneď niekoľko, avšak doteraz nie je presne známy ich kombinovaný efekt. Preto prakticky ani neexistuje nejaký univerzálny recept na zníženie týchto emisí, ktorý by bol uplatniteľný pre každú čistiareň. Medzi základné faktory, ktoré však určite podporujú vznik oxidu dusného, patrí najmä nízka koncentrácia kyslíka v aktivácii, ktorá vedie k neúplnej nitrifikácii, ďalej akumulácia dusitanov, čo môže byť napríklad aj dôsledok už spomínanej neúplnej nitrifikácie, vysoké koncentrácie dusíka na prítoku v kombinácii s nízkym pomerom HSK ku dusíku, no a v neposlednom rade aj rôzne náhle, skokové zmeny, pH, teploty alebo dusíkatého zaťaženia. Prejdeme teraz k metánu, kde tých potenciálnych zdrojov emisí je výrazne viac. Ak sa pozrieme na čistenie odpadových vôd komplexne a k čistiarni zahrnieme aj stokovú sieť, tak prvé emisie metánu vznikajú už v potrubnom systéme. V prípade, že je potrubná sieť zle vyspádovaná a ide na plnú kapacitu, môžu sa v niektorých častiach objavovať miesta s nedostatkom vzduchu, čo štartuje anaerobné rozkladné procesy a vznik metánu. Rizikové sú predovšetkým zostupné časti tlakovej kanalizácie, no ale ani gravitačná kanalizácia nie je tak úplne bez emisí. Na samotnej čistierni sa potom metán môže uvoľňovať v mechanickom stupni čistenia, napríklad v prevzdušňovanom lapáku piesku, ďalej v primárnej osadzovacej nádrži, v biologickom stupni, konkrétne v anaerobných a anoxických zónach, ale aj v dosadzovacej nádrži, ako dôsledok vysokých zdržných vôbkav. Kritickým miestom pre vznik metánu je však kalové hospodárstvo. Odvodňovanie, uskladňovanie, zahusťovanie kalu a predovšetkým anaerobné vyhnívanie sú zodpovedné za väčšinu emisí metánu z čistiarne. Štúdie nám naznačujú, že čistiarne, ktoré majú anaerobné vyhnívanie kalu, produkujú aj trojnásobne viac emisí metánu ako čistiarne, ktoré ho nemajú. Prečo je tomu tak? Za normálnych okolností je metán, ktorý vzniká v procese anaerobného vyhnívania, zachytávaný a ďalej ako súčasť bioplynu využívaný na výrobu energie, čím tak konečnom dôsledku môže prispievať k energetickej sebestačnosti čistiarne. Problém nastáva vtedy, keď vyhnívacie nádrže nepracujú efektívne a v dôsledku rôznych netesností alebo nárastu tlaku vo vnútri nádrže dochádza k úniku metánu. Navyše kal z vyhnívacích nádrží, ktorý sa následne spracúva napríklad kompostovaním, produkuje väčšie množstvo emisí metánu ako nevyhnitý kal. Na záver, podobne ako v prípade oxidu dusného, ani u metánu netreba zabúdať na dostatkové koncentrácie organického znečistenia vo vyčistenej vode, ktoré pri nedostatku kyslíka môžu viesť k metanogenéze vo vodných recipientoch. Faktorov, ktoré prispievajú k vzniku metánu, je pomerne veľa a líšia sa v závislosti od potenciálneho zdroja. Tak napríklad v stokovej sieti ide predovšetkým o nízku koncentráciu kyslíka, vysoký obsah organického znečistenia v odpadovej vode, najmä mastných kyselín, vysokú hydraulickú zdržnú dobu odpadovej vody, či pomer plochy k objemu potrubia. Tu platí, že čím je tento pomer väčší, tým väčší je aj nárast biofilmu vrátane metanogénnych organizmov. Dôležitú rolu zohráva samozrejme aj teplota, keďže pri hodnotách pod 15 stupňov Celzia dochádza k inhibícii metanogenézy. Z pohľadu biologického čistenia vplýva na vznik metánu režim plnenia, pričom viac emisí môžeme očakávať pri piestovom toku ako pri kontinuálne miešanom systéme. Ďalšími faktormi, ktoré určite stoja za zmienku, sú napríklad aj intenzita aerácie či hĺbka umiestnenia aeračných elementov. Čím je hĺbka väčšia, tým menej emisí metánu sa predpokladá. Tak, miesta, kde emisie oxidu dusného a metánu na čistiarni vznikajú, už poznáme.
Poďme si teraz ukázať, akým spôsobom ich vieme zmerať. Na kvantifikáciu emisí, nielen teda na čistierni, sa používajú tzv. Emisné faktory. Emisné faktory sú nejaké koeficienty, ktoré nejaký vstupný parameter prevádzajú na množstvo emisí konkrétneho skleníkového plynu. V kontexte čistenia odpadových vôd môže byť takýmto vstupným parametrom napríklad počet ekvivalentných obyvateľov, či koncentrácia dusíka alebo organického znečistenia, ktorá je vyjadrená napríklad parametrom BSK 5 na prítoku. V zásade môžeme emisné faktory rozdeliť do troch skupín. Na všeobecné alebo globálne, národné a špecifické emisné faktory. Všeobecné emisné faktory udáva medzivládny panel o zmene klímy, tiež známy pod skratkou IPCC. Tieto faktory sú odvodené z reálneho monitoringu vybraných čistiarní po celom svete s dôrazom na najrozšírenejšie technológie. V tabulke nižšie môžeme vidieť príklady takýchto emisných faktorov pre konkrétne procesy čistenia odpadovej vody, jej vypúšťania do recipientu a anaerobného vyhnívania. Treba povedať, že nevýhodou týchto všeobecných faktorov je, že nám poskytujú len veľmi skreslenú informáciu o skutočnom množstve vzniknutých emisí. Z týchto hodnôt nevieme zodpovedne vypočítať ani napríklad taký príspevok vodárenského sektora k celkovej uhlíkovej stope danej krajiny. Práve z tohto dôvodu vznikli v niektorých krajinách, ako napríklad Dánsko, Rakúsko alebo Veľká Británia, tzv. Národné emisné faktory. Tie vychádzajú z merania z reprezentatívnych čistiarní v danej krajine, čím sa do určitej miery zohľadňujú národné špecifika v zmysle klimatických pomerov či preferencií voči určitým technológiám. Dôležité je však povedať, že tak ako globálne, ani národné faktory nám nepovedia nič o tom, za akých podmienok na čistiarni emisie vznikajú, prípadne na ktoré procesy sa máme zamerať, keď chceme znížiť jej uhlíkovú stopu. Na tento účel slúži priamy monitoring emisí na konkrétnej čistiarni a výsledkom takéhoto monitoringu môže byť následne emisný faktor, ktorý je špecifický pre danú čistiareň. Hoci je špecifický faktor najviac odporúčaný aj z pohľadu IPCC, pre prevádzkovateľa samotnej čistierne je priame meranie emisí časovo veľmi náročné, keďže aby malo naozaj zmysel, potrebujeme ním zachytiť všetky procesné zmeny, vrátanie sezónnych nerovnomerností. Akým spôsobom takéto priame meranie emisí vlastne prebieha? Metód na priame meranie emisí z čistiarní odpadových vôd je hneď niekoľko, preto si v tejto časti predstavíme len tie najpoužívanejšie. Ak je našim jediným cieľom výpočet špecifického emisného faktora, postačuje nám informácia o produkcii emisí čistiarňou ako celku. Na tento účel slúži metóda rozptylu stopovacieho plynu, ktorá je založená na riadenom vypúšťaní stopovacieho plynu a na následnom meraní tohto a cieľového plynu, čo je v našom prípade metán alebo oxid dusný, v smere vetra od čistiarne. V prípade, že nás zaujímajú emisie z konkrétneho procesu, napríklad z procesu biologického čistenia, a zároveň aj to, aký vplyv môžu mať zmeny rôznych procesných parametrov na množstvo uvoľnených emisí, používa sa metóda plávajúcej komory. Táto metóda je založená na umiestnení komory s otvoreným dnom na hladinu aktivačnej nádrže pomocou plavákov, pričom táto komora je priamo napojená na plynový analyzátor, ktorý nám zaznamenáva množstvo uvoľneného plynu. Tam, kde z nejakého dôvodu nie je možné takúto komoru umiestniť, čo je prípad napríklad aktivácie s povrchovou aeráciou, používa sa meranie koncentrácie rozpusteného plynu vo vode. Množstvo uvoľnených emisí vieme potom odhadnúť použitím objemového koeficienta prestupu hmoty medzi kvapalnou a plynnou fázou. Túto metódu môžeme taktiež použiť aj pre meranie emisí metánu v stokovej sieti. Keď už máme pomocou emisných faktorov vypočítané alebo priamo namerané množstvo emisí oxidu dusného a metánu, zostáva nám posledný krok,
a síce ich prevod na ekvivalenty oxidu uhličitého. Ekvivalent oxidu uhličitého je jednotka, v ktorej sa štandardne udáva uhlíková stopa a slúži nám na porovnanie emisí rôznych skleníkových plynov na základe ich potenciálu globálneho oteplovania, ktorý sme si vlastne dnes už spomínali. Tak napríklad emisie 1 metra kubického oxidu dusného sú ekvivalentné 273 metrom kubickým oxidu uhličitého. Rovnaké množstvo emisí metánu, nefosilného pôvodu, zodpovedá 27 kubíkom oxidu uhličitého. Tak, kapitolu priamých emisí by sme mali týmto uzatvorenú. Poďme sa teraz pozrieť na nepriame emisie, ktoré súvisia so spotrebou energií. Čistenie odpadových vôd, podobne ako iné priemyselné procesy, vyžaduje nemalé dodávky tepla a elektrickej energie. Že to nie je málo, naznačujú aj čísla, podľa ktorých 1 až 3% zo svetovej spotreby energie pripadá práve na čistiarne odpadových vôd. Je všeobecne známe, že najviac energie, často aj viac než polovicu celkovej dodávky, spotrebuje čistiareň na prevzdušňovanie v biologickom stupni. K celkovej energetickej spotrebe prispieva však aj chod čerpadiel, miešadiel, dopravníkov, rôznych online meracích prvkov, zariadení na odvodnenie kalu, ale aj prevádzka administratívnych budov. Každý kilowatt takto spotrebované energie sa potom premieta nielen do prevádzkových nákladov čistierne, ale aj do jej uhlíkovej stopy. Akým spôsobom si teda vieme vypočítať príspevok spotreby energie k uhlíkovej stope? Na výpočet existujú v zásade dva prístupy. Prvý prístup je založený na využití národného emisného faktora oxidu uhličitého z výroby elektriny. Tento faktor vychádza z národného energetického mixu, čo je akýsi prehľad všetkých zdrojov, z ktorých sa energia v danej krajine vyrába. Obnoviteľné zdroje energie sú spravidlo považované za uhlíkovo neutrálne, preto platí, že čím viac energie v krajine produkujú vodné, veterné alebo fotovoltické elektrárne, tým je energetický mix zelenší a emisný faktor nižší. Konkrétne pre Českú republiku je súčasná hodnota národného emisného faktora na úrovni 0,37 tón oxidu uhličitého na megawatt hodinu. Druhý, o niečo zložitejší prístup vychádza z energetického mixu konkrétneho dodávateľa. Ten sa od národného energetického mixu môže líšiť podielom jednotlivých zdrojov energie, pričom tieto podiely musia byť garantované zárukou pôvodu. My ako odberateľ si môžeme zvýšiť podiel obnoviteľných zdrojov energie nákupom tzv. Zelených certifikátov, ktoré nám garantujú, že nami spotrebovaná energia má nižšiu uhlíkovú stopu. Emisný faktor takéhoto energetického mixu spravidla uvádza dodávateľ. V opačnom prípade si ho tiež vieme vypočítať na základe špecifických emisných faktorov daných palív a ich podielov v energetickom mixe. Nákup zelenej energie je jednou a spravidla by mal byť tou poslednou stratégiou pre zníženie nepriamych emisí na čistiarni. Ich príspevok vieme znížiť aj výrobou energie z vlastných zdrojov, napríklad inštaláciou fotovoltických panelov a výmenníkov tepla na získavanie energie z odpadovej vody, výstavbou malých vodných turbín na odtoku z čistiarne alebo výrobou bioplynu v procese anaerobného vyhnívania. Množstvo takto vyrobenej energie je dôležité pre nejaký náš prehľad o energetickej spotrebe čistiarne, avšak do uhlíkovej stopy sa už nezapočítava. Výroba vlastnej energie nám síce zníži nepriame emisie čistierne a čiastočne teda aj prevádzkové náklady, keďže budeme nakupovať menej energie zo siete. Avšak jej celkové energetické nároky zostanú prakticky nezmenené. Preto by sme sa v prvom rade mali zamerať na také stratégie znižovania nepriamých emisí, ktoré zároveň povedú aj k zníženiu energetickej náročnosti čistierne. Medzi ne patrí napríklad využitie energeticky úspornejších zariadení, hlavne čerpadiel a dúchadiel, a optimalizácia energeticky náročného procesu prevzdušňovania. V súčasnosti už na trhu existujú rôzne sofistikované spôsoby riadenia dodávky vzduchu,
ktoré využívajú online senzory či dokonca digitálne dvojča, prečo najväčšiu úsporu energie. Pri týchto systémoch však netreba zabúdať na emisiu oxidu dusného, pre ktoré môže byť takéto znižovanie koncentrácie kyslíka v aktivácii spúšťačom. Na záver si ešte poďme povedať, prečo je vôbec téma uhlíkovej stopy čistenia odpadových vôd v súčasnosti taká dôležitá. Súvisí to najmä s novými legislatívnymi požiadavkami, ktoré k nám prichádzajú z Európskej únie. Prvým takým dokumentom, ktorý stojí za zmienku, je smernica o vykazovaní informácií o udržateľnosti podnikov, ktorá vstúpila do platnosti minulý rok. Táto smernica ukladá firmám povinnosť reportovať medzi inými aj dáta o emisiách skleníkových plynov, spotrebe energie a energetických mixoch. Povinnosť reportovať sa dotýka alebo v blízkej dobe dotkne viac než 50 000 spoločností naprieč celou Európskou úniou, vrátane firiem z vodohospodárskeho sektora. Druhým dôležitým dokumentom je revízia smernice o čistení mestských odpadových vôd, ktorej finálne znenie bolo schválené len prednedávnom v tomto roku. Jedným z cieľom revidovanej smernice je do roku 2045 dosiahnuť energetickú neutralitu čistierní nad 10 000 ekvivalentných obyvateľov. V praxi to pre tieto čistierne znamená povinné energetické audity a monitorovanie emisí skleníkových plynov, spotrebovanej a vyrobenej energie. Dôležité je však povedať, že na sledovanie uhlíkovej stopy čistierní by sme sa rozhodne nemali pozerať len skrz tieto legislatívne aspekty, ale mali by sme v ňom hľadať aj príležitosti na zlepšenie a optimalizáciu existujúcich procesov, ktoré v konečnom dôsledku povedú k zdravšiemu a kvalitnejšiemu životnému prostrediu pre nás všetkých. Ja vám týmto ďakujem za pozornosť a želám ešte pekný zvyšok dňa. Dovidenia.